Ideš na to? Keby si sa videl, tak sa uvidíš. Na les. Inak to budeš musieť podstúpiť znovu. Inak to budeš musieť podstúpiť znovu. Jasné. Teraz ešte raz, aby som ťa natočil z profilu. Počkaj, máš ma natočeného? Áno. Dobre. Teraz ešte raz, aby som ťa mohol natočiť z boku. Tak chod na bok, ne? Jo. Ale ešte raz, videl si? Úplne vtipne, potom ti to ukážem. Je tu celkom pekne. Ahoj, deti. Ahoj, deti. Jep. Ó, super. Šikovní chlapci. Že vraj sú tretiaci. Inak, s tými rukavicami sa cítim jak nejaký cestár. Nechcel som zoskočiť? Aha, a prečo som išiel okolo? Jo, sú tretiaci. A verieš teraz, čo si urobil? Jasne. Ty si to do kolečka, aby som si kameroval. Jo, jasne. Ako to bolo dobré. Na dôkaz. Joho, to odchodené. OK, poď. Okay. Škoda, že to teraz nevidím. To nevidíš. Display. No. Je tu moc veľké svetlo oproti mne. Ja vyskočím rovno semto, lebo podľa mňa ten nábeh bez dôvodný v mojom skoku. Prečo? Tak nevidel Počkej chvíľku, idem z druhej strany. Nevidel si, ako som zapriel. Videl. Ja odtiaľ si to lepšie. Poď. Ale... Není. No, poď to dáš. Vždycky je to strašne tesné. Dobre, a teraz zlez dolu a ty natočíš mňa. Dobre, čakaj, ja si... Au, bude proste... Au. Toto bude proste dlhé video, kým ten blb zlezie dole. Ešte sa musím naterkať ten... Jo, hoď mi. Ha? Daj mi jeden. Braňo lakcí. Počkaj. Teraz som si zležal v rukavicu, to preto. Ty si do toho kúsol. Neverím. No poď dole. Vylez hore. Ale na takéto veci ja musím dojesť. Nemusíš. Použitie šutre, čo tam sú. Nechceš potlačiť? Čo? Nechceš potlačiť? Vieš, v akej situácii by som videl lepšie? V jakej? Keby som nemal tie okuliare. Tady. Keby si videl seba, vieš, čo si urobili, jak si ukážem. Potom. Ty si to dal tak. Dobre, idem hore. Môžem to dať potom na YouTube? Dobre. Ja neviem, ja to proste neviem, jak ty nevieš to, čo som spravil ja neviem z toho, čo si spravil ty. Počkaj, teraz keď tu mobil, aby som zaskočil. To ma vtedy nenapadlo urobiť. Napadlo ma, že to napadlo. Tu to vyššie, než hen tam. Kde tam? Hen tam. Jo, to je. Jo, je to vyššie. Odtiaľ. Čo? Však odtiaľ to, no. Jo.
Jaj. Aha. Znovu akože nové video? Jo. No to je škoda. Je to fakt? Ty máš aký dobrý mobil. Ne, to je mobil. Jaj. Ježiš, že už máš lepší mobil než ja. Nie som vtedy stál. Takto. No? Ty kam stúpaš, keď sa možno snažíš vylieť? Ja iba vyskočím hore. A skúšal si tam vstúpiť? Nie. To robíš len, že hop, ahoj. Chápeš? Musím hore. Dajme tomu. Tak ja to skúsim. Skús. Natočiť. No. Či to zadu? Nie, to úplne fuk, to bude rýchle. To bolo hera, nie že... No poď, Branko. Aha. Vôbec to nie je ťažké. Skús to, není, len natiahni ruky. No tak ešte raz, ale rýchlo. Šikovný. To vážne? Jo. Je to dole hlavou. Dobre. Toto bolo extrémne horolezecké dačo. V hlavnej režii a hlavný herec Roman Ľuč a vedľajšej postavy Hra Nekročová a bože a hlavní rolíč voda šutre a stena a auta v pozadí. Čo? To je divné. Dobre, no. Pa, pa!